vašeho konania a rozhodnutia bude považovať za priznanie spáchania skutku. Zároveň vás poučujem, že ak vyhlásite, že ste vinní zo spáchania skutku alebo niektorého zo skutkov uvedených v obžalobe, alebo ste vyhlásili, že nepopierate spáchanie skutku alebo niektorého zo skutkov uvedených v obžalobe, súdom prijaté vyhlásenie o vine, ako aj súdom prijaté vyhlásenie, že nepopierate spáchanie skutku uvedeného v obžalobe, je neodvolateľné a v tomto rozsahu nenapadnutelné odvolaním ani dovolaním okrem dovolania podľa paragrafu 371 odsek 1 písmeno C trestného poriadku. Chcete urobiť niektoré z vyhlásení? Áno, ďakujem za slovo, vážená pani sudkyňa. Zatiaľ len môžete sedieť a zatiaľ len vyhlásenie. Všetky skutky, ktoré sú pripísované, ani jeden z nich nie je trestným činom. Som nevinný vo všetkých bodoch obžaloby. Ja som nevinný vo všetkých bodoch obžaloby. Teraz si pristúpiť k výsluchu obžalovaného. Pán poškodený, znova vás poprosím, aby ste opustili pojednávaciu miestnosť. Váš výsluch bude vykonaný až po výsluchu obžalovaného, takže počkajte na sebe. Obžalovaní budete využiť ako obžalovaní, ale ako obžalovaného poučujem, že máte právo vypovedať alebo odoprieť vypovedať. K priznaniu vás nikto nesmie nútiť. Výpovedi ani k priznaniu nesmiete byť nejakým nezákonným spôsobom donúcovaní a pri výsluchu treba rešpektovať vašu osobnosť. Ako obžalovanému vám musí byť daná možnosť podrobne sa k obvineniu vyjadriť, najmä súvislo opísať skutočnosti, ktoré sú predmetom obvinenia, uviesť skutočnosti, ktoré obvinenie zoslabujú alebo vyvracajú a ponúknuť o nich dôkazy. Ako obžalovanému sa vám môžu klásť otázky na doplnenie výpovede alebo na objasnenie neúplnosti, nejasnosti alebo rozporov. Otázky sa musia klásť ohľaduplne a zrozumiteľne. Obžalovanému sa však nesmú klásť otázky, v ktorých je obsiahnuté ako na otázku odpovedať, otázky klamlivé ani otázky, ktoré by obsahovali skutočnosti, ktoré sa majú zistiť až z vašej výpovede. Otázky nesmú neodôvodnene zasahovať do súkromia vypočúvaného okrem zisťovania pohnutky činu. Rovnako vám možno dovoliť, aby skôr než odpoviete, si nazreli do svojich poznámok. Ako obžalovaní máte právo od začiatku konania proti svojej osobe vyjadriť sa ku všetkým skutočnostiam, ktoré sa vám kladú za vinu, a k dôkazom o nich máte však právo odoprieť vypovedať. Môžete uvádzať okolnosti, navrhovať, predkladať a obstarávať dôkazy slúžiace na vašu obhajobu, robiť návrhy a podávať žiadosti a opravné prostriedky. Máte právo zvoliť si obhajcu a s ním sa radiť aj počas úkonov vykonávaných orgánov činných v trestnom konaní alebo súdom. S obhajcom sa však v priebehu svojho výsluchu nemôžete radiť o tom, ako odpovedať na položenú otázku. Môžete žiadať, aby ste boli vypočúvaní za účasti svojho obhajcu. Máte právo v konaní pred súdom vypočúvať svedkov, ktorých ste sami navrhli alebo ktorých s vašim súhlasom navrhol obhajca a klásť svedkom otázky. Vaše práva môžete uplatňovať sám alebo prostredníctvom obhajcu. Už na začiatku konania pred súdom prvého stupňa môžete uplatniť všetky dôkazy, ktoré sú vám známe a ktoré navrhnete vykonať. Ako obžalovaní máte právo nazerať do spisov s výnimkou zápisnice o hlasovaní a časti spisu obsahujúcej údaje o totožnosti chráneného svedka, ohrozeného svedka alebo svedka, ktorého totožnosť je utajená, a krycie údaje o totožnosti agenta, robiť si výpisky a poznámky alebo starávať si na svoje zdroji kópie spisov a ich časti. Ako obžalovaného vás poučujem, že ste povinní uviesť adresu, na ktorú sa vám majú písomnosti doručovať vrátane písomnosti určených do vlastných rúk, ako aj spôsob doručovania s tým, že ak túto adresu alebo spôsob doručovania zmeníte, musíte takú skutočnosť bez meškania oznámiť príslušnému orgánu. Zároveň vás upozorňujem, že zásielky doručované na túto adresu sa budú považovať za doručené riadne a včas aj vtedy, ak ich nepreberiete vrátane podávania na hlavné pojednávanie alebo verejné zasadnutie, ktoré sa v takom prípade môže konať aj vo vašej neprítomnosti. Poučujem vás, že ak nebol adresa zásielky, ktorú treba doručiť do vlastných rúk, zastihnutý na adrese, ktorú na tieto účely uviedol, zásielka sa uloží orgánu, ktorý zásielku doručuje, a adresát sa vhodným spôsobom upovedomí, že mu zásielku príde doručiť znovu v určitý deň a hodinu. Ak zostane
Porozumiem. Chcete niečo vysvetliť k tomu poučeniu? Nie. Budete mi povedať? Viem. Tak najskôr ešte otázku, aká je adresa na doručovanie, pokiaľ teda budete na slobode? Sumračná 25. Bratislava. Žina. Sumračná 25. Bratislava. Ružinov. Pán prokurátor, nech sa páči, môžete vypočuť obžalovaného. Pán obžalovaný, ak budete na vlastnú slovo všetko, čo chcete uviesť ku skutkom, ktoré som upravené závinou. Chcete sa pýtať na konkrétne skutky? Najskôr vy voľne, spontánne vypovedzte všetko, čo chcete uviesť a potom vám budem prípadne klásť otázku. Dobre, tak pokiaľ sa správne pamätám, tak ide o 5 skutkov. Znamienko OK sign. Tak, ako sa vyjadrila moja obhajba, robím ho celý život, budem ho robiť naďalej. Ukazoval som ho najmenej 1000-krát, bol v prítomnosti všetkých možných rás, etník, náboženských skupín, národností a tak ďalej za počas môjho života od asi 10 rokov, odkedy som bol potápačom. Má to viac významov než len potápači, ale ja to používam ako symbol podpory pre mojich fanúšikov, aby sa ani nič nebáli za to, čo sa mi deje, pretože to berú dosť citlivo. Je to OK sign, nie je to u mňa nič iné. Vrútky. Jaroslav Huc, učiteľ matematiky a fyziky na Vltavskom gymnáziu, mám učil matematiku a fyziku a bral som veľmi emočne to, čo sa mu stalo. To je všetko k tomu. Ďalej. 14 slov. Dokým nebolo voči mne vznesením trestné stíhanie, tak som nevedel, kto je to Lane alebo Lane, David alebo ako sa volal. 14 slov som nikdy v živote v žiadnom plnom znení v anglickom či slovenskom jazyku nevyslovil. Pán Štromajer je človek, ktorý mňa začal šikanovať v internetovom priestore, ktorý reagoval a svojou činnosťou podľa môjho názoru pri plnom vedomí súhlasil s tým, že sa to deje, ak to chcete nazvať dlhodobé, tak to s tým súhlasil dlhodobo, s tým dianím, že sa to dalo dlhodobo. Mal by som na niekoľko otázok, keď to tomu bude. Protokoly sionských mudrcov, tomu nemám viac menej povedať absolútne, že čo, lebo pre mňa to predstavuje verejne široko dostupnú literatúru XY krát diskutovanú v minulosti o všetkých možných periodikách, všetkých možných národov, aj národov Európskej únie, hlavne aj v Veľkej Británii, kde som strávil 20 rokov svojho života, ale to je všetko. Verejne dostupná literatúra. Zavolal som niečo? Pardon, protokoly, OK sign, 14, Štromajer. To je všetko v tej spontánnej časti, áno? To je spontánna časť, áno. Takže nariadujem prepis výpovede obžalovaného od 15:34 do 15:36 hodín. Pán prokurátor, otázky? Nebudem vám povedať. Začkám ešte k tomu. Na otázky obžalovaný prokurátora nebudem uvádza. povedať. V tomto štádiu konania využívam svoje právo a nebudem odpovedať na otázky prokurátora, na otázky obhajcu budete Ja ešte sa hlásite, pán Nie, prokurátor. dobre. Dobre, ja že chcete niečo povedať. Na otázky obhajcu budete odpovedať? Nebudem klásť otázky, ďakujem. Nebudete? Nebudem. A čo sa týka spravodlnosti nejaký nepoškodeného, tam teda ste ochotní na to odpovedať, ak budú nejaké otázky? Najskôr sa spýtame, či sú nejaké otázky, pán spravodlnosti. Máte sú nejaké nejaké otázky? otázky? Budete odpovedať na to? Áno. Moment, takže už zaprotokolené. Dáme bodkov, nie, to dáme. Obhajca nemá otázky.
mohli by ste nám to nejak bližšie objasniť, čo vlastne bola tá stránka Blbec online, keď túto stránku spájate priamo s pánom Štramajerom a s údajnými útokmi na vašu osobu v tejto stránke? OK, čo bola? No, ona ešte existuje, ak sa správne domnievam. Existuje dlhé roky na Facebooku a podľa ich vlastného opisu venujú sa zberu súkromných údajov a identikitov ľudí s inými názormi, ktorých označujú za dezolátov. V listinných dôkazoch sú jasné napojenia Facebookového profilu Blbec online a Revolata, neviem, či ich máte k dispozícii. To je všetko, zaznamenal som vtedy, keď sa to začalo diať 2019, česne pred covidom, že sa začali zaujímať o moje vyjadrenia, nakoľko som sa stal verejne známejší postupne času. Vyjadrovali sa ku mne nejako, potom sa to stupňovalo a potom som začal vyjadrovať ja. Myslím, že existujú dodnes a venujú sa z môjho pohľadu internetovej šikane a ostrakizácii jedinca, presne tak, ako ich internetoví kamaráti zomri. Odkiaľ máte informáciu, že autorom výrokov na vašu adresu bol práve pán Štramajer? Odkiaľ mám tú informáciu? Jeden z mojich vlastných výrokov, ktorý som použil niekoľkokrát na internete, citujem mozog tracingových operácií, bol použitý samotnou stránkou Blbec online 4. februára 2022 v textácii. Pracoval na tom aj mozog tracingových operácií zadarmo, to si váš, asi si ho rozosmial. Ďalšia indícia bol fakt, že pán Štromajer odmietal povedať pri svedeckej výpovedi, neviem prečo by to zatajoval, prečo by povedal, že prečo by odpovedal na otázku, či je jeden z adminov, alebo teda admin odpovedal, že sa nebude vyjadrovať. Ako povedal môj báca, jasne, môže sa, len keby ja nie som admin niektorej stránky, z čoho som upozorovaný, tak poviem nie, poviem čisté, jasne nie. A ďalšou indíciou bola naša neskôršia komunikácia. Ja som sa vyjadril, že my sme si písali, neviem, či to poprel alebo nie, a my sme sa to bavili celkom akože otvorene, vtedy boli také časy, pripomínam, že boli časy zúriacej pandémie. V poriadku. A pardon, ešte jedna indícia. Hneď ako sa začalo toto stíhanie, ako sa to stalo verejné, on nevyjadril, on neučinil už ani jeden výrok na moju osobu, ani Michal Štromajer, ani Blbec online. Presne v ten istý čas. To nepokladal za náhodou. Bolo to 2022, tuším, pred letom, ale je to čas, keď ste boli znesené obvinenia voči mojej osobe. Keď som to verejne teda povedal, že toto sa začína týchto obvinení. Môžete nám uviesť, prečo ste zverejnili adresu poškodeného pána? Jeho adresa bola verejná vzhľadom na to, kde býval, okolo jeho brány na bývalej adresy, nie tej, ktorá bola dnes povedaná, dnes som sa nikdy nevyjadoval. Jeho stará adresa na Kolorovi námestí bola verejná, pretože mal značne zrozumiteľne napísanú cedulu so svojím menom na bráne a tá brána sa nachádzala v okolí 5 metrov od veľmi frekventovanej autobusovej zastávky. Išiel som ja tak okolo, osobne som šiel tak okolo. A náhodou ste si všimli, že tam býva pán Štromajer? Čisto náhodou som si to všimol. Okrem toho sa tak vyjadrilo aj niekoľko iných ľudí, mne neznámych na internete, ale Bratislava je dosť malá na moje pomery, na čo som zvyknutý. Je to frekventované miesto. Aký názor na osobu poškodeného ste vyjadrovali urážkami? 40-kilový strapatý škrátek s kiakom na miesto nosa, jeho život sa skladá z výzvania análneho otvoru, otvoru raz podobne obrezanej Filske Šoltésovi, inokedy Trnkovi, protislovenský zmrt, ty nikto a nič, ty sadistické hovno a podobne. Všetky tieto nepríliš intelektuálne výroky spadajú do ústavo garantovanej odvetnej funkcie slobody slova. Zopakujem, že celé toto začal u mňa, nebol to 1-2 útoky alebo vyjadrenie z jeho strany voči mojej osobe.
Pán Trnka je jeho šéf, ak teda pán Štrumák dodnes ešte pracuje v Gerulate, to je verejne dostupná informácia, oni točili rôzne podcasty, kadejaké manipulatívne. Veškeré moje fyziognomické a duševné črty či znaky alebo posudky mojej osoby začal prvý vyjadrovať pán Štrumák, keď ma nazval náckom, postým prasateľom XY ostatných vyjadrení v minulosti, tak ako povedala moja obhajová. Toto je niečo, čo priniesla zo sebou doba internetu, čo nepoužívam ako výhovorku, ale čisto to konštatujem, volá sa to internetový beef alebo internetový ping-pong. Je to škriepka bez nejakých fyzických stretnutí, bez nejakých násilných intencií nebodaj a deje sa to žiaľ každý deň, pretože sú siete sú absolútne neregulované a znova začalo to po tom, čo som ja vstúpil zhruba v septembri 2019 na scénu Facebookovú a Slovensku, ešte keď som stále žil v Londýne, ale tam sa o mňa začal zaujímať, tak som reagoval, napísal som mu, on sa ozval, pokračovali sme. Ako dlho ste na jeho osobu reagoval na internete? Odkedy, dokedy? Veľmi zhruba vám viem povedať, no po celé to trvanie, rok pol, po celé to trvanie. Aspoň rámcovo, spustili bez času. 2021 až 20 neskorý jeseň 22 minus. Opakujem, keď to hneď ako sa stalo to konanie verejným, on prestal. Ale ja som nemal záujem na tom ešte nejako siliť alebo rotiť, len som reagoval na to, čo on hovorí. V rámci aj súkromnej komunikácie s ním. Vnímali ste pána Štromajera ako osobu, ktorá bola činná nejakým spôsobom vo verejnom priestore, prezentoval sa nejako vo verejnom priestore? Áno, samozrejme, áno. Jeho príspevky na facebookovej stránke Programátori, kde, citujem, môžem? Máš občas dosť dezolátor na internetoch, okamžite predispozícia voči inému politickému názoru. Máš pocit, že kotlebársky bravčový guláš nie je dobrý pre zdravie našej demokracie? Máš tušaka, že Vladimír Vladimirovič Putin u nás stojí v pikle? U nás Gerulata Technologies, je to logo, to je blbec, online, to je Gerulata. U nás Gerulata Technologies vyvíjame nástroje, ktoré pomáhajú ochrániť často krehké demokracie a odhaľujú informácie o tom, kto s kým, pre koho a za koľko, ako som povedal. Nárazuje prácu EŠTB, tak ako Gerulata, pán Trnka, supluje špionov na internete. Môj názor na to, čo hovorí, ma doslova lustruje ľudí a bolo dokázané, už neviem kde, ale aj som to spomínal, že neskôr spoluprácu, tieto dáta sa nejakým zvláštnym závodným spôsobom sa neskôr dostávali ku vtedajším pánovi ministrovi obrany Jaroslavovi Naďovi a mne čisto náhodou pár mesiacov potom vypli všetky účty. A viete preukázať takúto aktivitu spoločnosti Gerulata, alebo je spojenie? Oni sa tým chvália. Oni sa tým dosť nie chvália, ale ja by som to nazval, že sa chvália. Oni to pokladajú za, ako čo to povedal pán Trnka v Gerulate, hybridný v tom zmysle. Hrajú sa na strážcov, to sú slova pána Daga Vaniša o majiteľovi a CEO Gerulaty pánovi Trnkovi, mladší syn pána majiteľa, jedna zo 100 majiteľov SET pána Trnku. Citujem, hrajú sa na strážcov poriadku bezpečnosti, hrajú sa na bojovníkov proti vnútorným nepriateľom alebo na mediálny dozor. Sú to súkromné spoločnosti, čiže súkromné bezpečnostné služby. Znamená to, že môžu pracovať na svojich úlohách a pre svojich pánov bez ohľadu na zloženie vlády a výsledky volieb. Dobrým príkladom je spomínaná Gerulata Technologies. Toto nasledovalo škandál s napojením na niektorých výrokov Tibora Gašpara v roku 2018, ktorý jasne naznačil, že máme na Slovensku fungujúce bunky CIA a ja som sa sám niekoľkokrát verejne z mojich zdrojov, ktoré nikdy nebudem identifikovať, vyjadril, že ESET, ktorá je materskou spoločnosťou spoločnosti Gerulata, je CIA, je zložka CIA na Slovensku a zároveň oficiálne je to zmluvný partner spoločnosti Microsoft. Toho Microsoftu, ktorého Bill Gates neskôr financoval genocídu Európanov vo Federácii. Máte vedomosť o tom, že by existovalo viacero spoločností, ktoré sa venujú vývoju programov na odhalovanie tzv. hoaxov a dezinformácií? Počul
počul som, že existuje na Slovensku inštitút, ktorý sa volá KINIT, Kemperland inštitút, a znova teraz vám to fyzicky z pamäti to nepoviem, ale aj tomu som sa venoval nejaký čas a existujú nástroje ako napríklad Giro, vyvinutý spoločnosťou Regulata, a iné rôzne nástroje, ktoré sa, keď sa na ne pozrieť z určitého pohľadu, venujú sa zbieraniu súkromných informácií, a len tým, že nie sú zverejňované, tak tie spoločnosti a inštitúty nie sú žalované za GDPR, ale v realite sa to deje a KINIT a Regulata boli niekoľkokrát oficiálne prepojení, ich zástupcovia sa stretli v internetovom priestore. Znova to sú veci, ktorým sa oni, to je ich vlastná propagácia. Čiže vývoj takýchto programových komponentov je legitímny. Úplne, ale môže byť zneužitý. A keď to povie človek, ktorý sám seba, zamestnanec Regulaty, ktorého šéf je pán Trnka, ktorý o mne točil podcast na Refreshery a nazýval ma extrémistom, nacistom a neviem akým, a povedal, že prezentujem škodlivý obsah, čo podľa mňa nič také neexistuje. Tak to povie jeho zamestnanec, ktorý sa stavia do pozície poškodeného a dá si do verejných skupín programátori, lebo máš tu aj programátor, keď si tu dá inzerát na to, že povedzte nám inými slovami o tom, kto je tu Kotleba, kto je tu Vladimirovič, kto je tu Antismerák, tak som získal svoj podľa. Ďakujem. Nariadím doslovný prepis výpovedu obžalovaného v čase od 15:38 do 15:50 hodiny. Máte doplňujúce otázky, teda pán prokurátor to nie, to je len veľmi to odpovedané otázky. Pán Obhajca. Nemám, ďakujem. Ďakujem.